Je tu ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia a šach. Na rade je šach na stránke Chess-Tempo. Tu som už začal riešiť úlohu. Tak prišiel som na to, že jazdec na C5 je nekrytý a hrozí vidlička jazdcom z pola B7. Takže keby som tú vidličku dal hneď, tak čierny vymení veže a potom tým strelcom odíde. Tak preto najskôr beriem tú vežu ja a až teraz dávam vidličku. Čierny sa bráni šachom, jazdec na E3. No a je teraz otázka, kde s tým kráľom ustúpiť. Tento ťah je celkom pekný, pretože nielen dáva šach, ale aj kryje pole D1. Takže ak by som ustúpil niekde na prvý rad, tak mi hrozí šach. Ak nechcem prísť o vežu, tak tú vežu zoberiem. On ma zoberie jazdcom. A súčasne ten jazdec je ozaj geniálny, ten jazdec bude útočiť aj na strelca na C3. Takže ústup na prvý rad je vylúčený. Nepáči sa mi ani ústup na pole F2, hrozí tu opäť geniálny jazdec, jazdec na C2, odkrytý šach a útok na vežu. Tak jediné ústupové pole, ktoré sa mi páči, je pole H3. Takže idem tam kráľ na H3. No a teraz môžem tú vežu, nemusím teraz tú vežu vlastne brať, lebo keby som ho zobral, tak sa zopakuje ten scenár aj bez kráľa na prvom rade, že zoberiem vežu, on ma zoberie jazdcom, no a ten jazdec potom hrozí, že zoberie aj strelca. Takže našťastie tú vežu mám krytú s tým strelcom, tak radšej zoberiem súperovho strelca. No a teraz končím s figurou navyše. OK, mám ešte asi 10 minút. Pozrieme si chyby. Poslednou chybou bola táto chyba. Chyba v tejto pozícii, som čierny. A už si vôbec nepamätám. Aha, išlo tu o to, že som sa chcel strašne dostať na tento A stĺpec. A nenapadlo mi, že keď budem mať dámu na F1, tak je možný ten prechod. Takže najskôr šach, dáma na F1. Teraz tam môžem predstaviť vežu. A vyhral som. A ešte tu mám jednu chybu. Veža na A6. Toto je tiež pekný problém. Myslel som si, že nedokážem vziať vežu na A6 a súčasne pokryť pešaka, aby si nepostavil čierny dámu, ale je to možné, stačí dať to prvou vežou šach a druhou vežou teda zobrať vežu. Takže môžem sa vrátiť späť. Je správna skratka. Teraz by to už malo byť dobre. Nie, stále som tu, tak to prepnem ručne. Úloha číslo 2. Som čierny, mám vežu a dve ľahké figúry plus dáma. Super, má dve veže a ľahkú figúru. To znamená, prehrávam o kvalitu. Visí mi veža. Opäť je to tu. Visí mi dáma na poli H1.
Superovi nevisí nič. Má všetko pokryté. Tak. Čo zahrať? V útoku sú v podstate iba tieto tri figury. Veža je mimo hru. Šach môžem dať buď so strelcom alebo s dámou. Lepšie bude asi šach so strelcom a nejako získať dámu. Takže aj keď ten kráľ odíde preč, dáma bude stále krytá. Hrozí tu vidlička. Jazdec na F3. Tak vymeniť dámy to by šlo. Potom dať vidličku, ale že tým len materiál vyrovnám. Že zostane na obi dvoch stranách veža a ľahká figura. Že to mi nestačí. Ja chcem vyhrať. A tá vidlička nie je možná hneď, pretože bielý mi jednoducho zoberie dámu. A keď najskôr vymením dámy, tak získam síce kvalitu, ale to je všetko. Možno, že by sa dal ten kráľ nejako aj zmatovať. Tak skúsim uvažovať o ťahu strelec na H3. Takže ústupové pole bude F2 alebo E2. Dajme tomu E2 najskôr. V tom prípade by som sa mohol presunúť dámou na F3. Myslím, že tu pôjde o mat tomu kráľovi, pretože alebo zisk dámy minimálne za nejakú figúru. Ten prvý ťah by mal byť strelec na H3. Lebo iný šach je možný iba dámov, ale to by predstavil super dámu. Takže nemám to prepočítané, ale láka ma ten ťah strelec na H3. No ešte ten ústup. Nie, bude to strelec na H3, verím tomu. Dobre, aj očakávaný ústup. No teraz, keď chcem na toho kráľa zaútočiť a nechcem, aby sa pozícia opakovala, s tým strelcom som začal spola G4. Tak keby som dal strelec na G4, tak sa vráti naspäť. Tak jediné možné pokračovanie, pri ktorom mi bielý nezoberie dámu, je dáma na F3. Na z tých 9 poličiek nemám pokryté toto poličko. Takže tam ustúpi bielý. Potom zahrám dáma na D3, čo by mal byť mat. Takže dáma na F3 šach a dáma na D3 mat. To je ten lastovičí chvost. Áno, lastovičí chvost. No a ešte mám 3 minúty. Skúsim ešte jednu úlohu. Som bielý, mám dve veže, dve ľahké figúry. Super, má dve veže,
tri ľahké figúry. To znamená, prehrávam ľahkú figúru. Možno som o ňu prišiel v poslednom ťahu, áno. Môžem získať kvalitu, ale to je málo. Supervi zostanú tri ľahké figúry veža. Ja budem mať dve veže a ľahkú figúru. Takže stále by bol čierny o niečo lepšie, pretože by ma mal 5 plus 9 je 14, ja by som mal 10, 13. Bolo by to lepšie ako aktuálne. Neviem, či sa mi to podarí v tom stanovenom termíne vyriešiť. Čo je na tej pozícii ešte zaujímavé. Branie veže a čo ďalej. Tento pešiak k tým braniem veže si ho vlastne aj pokriem. Môžem presunúť vežu na E7. A ďalej tam nič nevidím. Prípadne nezoberiem tú vežu na D5, ale môžem zahrať strelec na A6. Útočím na vežu. A to vyzerá byť lepšie. Pretože čierny si nemá ako tú vežu pokryť. Takže čo tu by som získal iba kvalitu, tu získam celú vežu. Takže idem na to, strelec na A6. Že mi môže zobrať pešiaka, to som si ja nevšimol, ale našťastie je možný tento ťah a týmto aj končím. Už som len 2 body pod 1600. Majte sa.